Takže čaute ľudia, moje meno je Dave a ja vás vítam pri novom videu. V dnešnom videu si zahráme Fortnite Reloady. Bez ďalšieho obkecávania poďme na to. A ľudia, ešte predtým, jak nás to joine do hry, tak vás poprosím, aby ste dali like a odber, lebo sa snažíme dať do konca roka 100, do konca mesiaca 100 odberateľov. Vás poprosím, dajte tam ten odber, je to také červené tlačítko pod videom. Takže ideme do Shiny Chefs. Alebo jak sa to volá? Niečo, no áno, Shiny Shaft. Máme strašne zlý landing, takže stočím sem. Tam bola diera nado mnou? Ale ne. No tak. Takže, dobre, to je rovno taký floroloot, takže no, pekne hebrárko. To je modrá tá Ranger shotguna, a sú tu typci, takže kráčujem. Čo? Ale toto bude rýchle videjko, sakra. Nevadí. Dáme potom ešte asi jednu hru, to tak vyzerá. To sú shockwavy, tam sú ďalšie shockwavy, ďalšie. A tak toto bude rýchla hra. Som, že dúfam, tu nikto nebol. Dobre, takže také healy máme. Ešte tu nech mi padne broka. Nepadla. Dobre, dať. Prosím, broka. No, pekne. Ale, ne. Tak. Takže... Ne. GG. Dobre, tak dáme ešte jednu hru. No, takže henta vidíme rovná aj týpka, tak ho môžem rovná aj pušnúť. A tým stromom sa tu healuje, skováva. Ja si ten strom... Ja tak to očísl, to nebol typek. Zoberme, prečo ne? Alebo ne. No, takto. Asi keď dojdete už sem hore, tak odtiaľto vám pokaždé doporučujem chodiť sem. Na to tu vrakovisko, a čo to tu je? Akú skládku aut. Alebo jak sa to mám nazvať. A tu pokaždé väčšinou tu chodia ľudia už rovno ako z začiatku hry, ale keď sa vám pošťastí, tak tu možno nájdete veľa častiek. Aj tu typy, takže musím si dávať pozor. Vnútri, takže... Ty mi dobre naložil. No tak, som nemal healy proste. GG. Že, tam len ideme teraz. Tak napríklad sem. Toto bude tak rýchla hra, ako aj tá minulá, takže je toto. Čo tu je všade tak veľa typkov?
Čo? Huntinga. Čo mi to dneska je? Predtým, čo som hral hry, som vyhrával hru za hrou.